obrovský sopelec nosa. Šušne. Kečup. Nie. Nádcha. Bere nejaký... Naparuje sa. Čiže inhaluje. Čo to je? Tak kocka. Sauna? Nie. Para, naparovanie, ozonizer. Čo je stračianuška? Vyzerá jak ten tvoj mravenčiar. Človek, postavička. Má nohu, jednu nohu sa dre. Má lyžiarky. Má zbetonované nohy. Ne, dobre, takže on sa niekde ponára. Nie, on sa máča, on sa naparuje, on sa... Čo sa to... Kto to kontroluje? Čas? Koniec. Čo to je? Papierová vreckovka. Ale však to bolo už tuto jasné. Toto si dodrbal.